Ja sa postavím tu na nábok, aby ste videli aj následy, aby som vám nezavádzal, aby som aj ja videl na vás. Tak ešte raz, volám sa Jan Štamba, som zo spoločnosti Siemens Healthineers a mám na starosti kybernetické centrum, kompetenčné centrum kybernetickej bezpečnosti. V súčasnej dobe, keď v podstate sa ľudia zdávajú svoje súkromia v prospech sociálnych sietí, a v momente, keď si kúpite smartfón alebo vlastníte, používate, tak z vašej anonymity na internete je len torzo. Tak by som sa chcel zamyslieť spolu s vami, že či vôbec má kybernetická bezpečnosť ešte priestor v zdravotníctve. A aby to nebolo len tak, že z brucha som si myslel nejakú teóriu, tak my sme sa pozreli na nejaké tvrdé fakty, ktoré sme pozbierali priamo z fieldu. Sem tam mi uletí slovenčina, keďže celý pracovný čas rozprávam angličtine. Dúfam, že to až tak nebude vadiť. Čiže my sme pozbierali tvrdé fakty z priamo z pola a vieme povedať a vieme tvrdiť, že zdravotníctvo zostáva najviac cielené odvetvie pre ransomware útoky stále, už niekoľko rokov. A vieme povedať, že 34% všetkých národných sietí bolo afektnutých alebo poznačených von a kraj ransomwareom, takým veľmi známym, nebudem bližšie špecifikovať. A vieme, že do konca roku 2021 by sa mal počet ransomware útokov spätnásobiť. A 82% zdravotníckych organizácií vidí digitálnu bezpečnosť ako jednu z najviac kritických oblastí. A suma, alebo tento trend nám v podstate potvrdil nepríjemný incident minulého roku, kde v Nemecku pri prevoze do nemocnice zomrela pacientka. Pravdepodobne, ak ste tu z oblasti z kybernetickej bezpečnosti, ste o tom počuli. Tým, že ja priamo pracujem so zdravotníctvom, mňa sa to úplne dotýka. A čo je najviac zaujímavé na celých týchto trendoch, že prečo sa to vlastne deje, neviem, či ste sa na to tak pozreli, prečo sú tí útočníci úspešní a prečo sa im v podstate darí? A aký to má následok? A v podstate tam je nejaká dôvera voči ľuďom, keď sú napadnutí ransomwareom a keď zaplatia výkupné, je to akt kybernetického terorizmu. A keď tí ľudia zaplatia výkupné, tak majú s najväčšou pravdepodobnosťou istotu, že dostajú dešifrovací kľúč a všetky zariadenia obnovia. S vysokou veľkou pravdepodobnosťou. Ináč by to tí útočníci nerobili. Čiže je tam dôvera. A to je veľmi kľúčové, k tomu sa ešte vrátim na koniec prezentácie. A keďže my ako poskytovateľ alebo výrobca medicínskych zariadení by sme chceli reflektovať skutočnosť na trhu, keď sme sa spýtali, že aké majú poskytovateľia lekárskej zdravotníctve, ako oni vnímajú výzvy pre kybernetickú bezpečnosť. A moc sa to nelíži dramaticky od ostatných odvetví, čiže zabezpečenie nepretržitej prevádzky, čiže to je ten spomínaný prípad, že nedostala pacientka včas ošetrenie, musela byť prevážená do ďalšej nemocnice a počas prevozu zomrela. Čiže to je to zabezpečenie nepretržitej prevádzky. A v podstate, keď nie ste schopní zabezpečiť tú nepretržitú prevádzku, a nemusí byť ani nepretržitá, stačí len, že sa vám posunie harmonogram a ľudia, ktorí naozaj potrebujú tú zdravotnú starostlivosť, môžu zomrieť. Integrita dát, ono to nie je ani len, že o ochrane súkromných a pacientských dát. A v dnešnej dobe vidíte na sociálnych sieťach, čo ľudia všetko zdieľajú. A tu už pán moderátor spomenul, že v podstate integritou dát dokážeme zmeniť nielen analýzu alebo nielen lekárskú správu, ale môžeme zmeniť to, akým spôsobom bude pacient ďalej liečený. Keď to preženiem do extrému, toto sa už stalo, našťastie to bolo včas odhalené, nebolo to ani publikované. Stalo sa to v našej partnerskej nemocnici. V podstate sa úmyselne vymazal zložka v lekárskej správe, že ten pacient je alergický na jeden liek. Čiže keby dostal tú zdravotnú starostlivosť tak, ako bolo napísané v tej lekárskej práve, tak pravdepodobne by zomrel. A koho je to chyba? Našťastie k tomu to nedošlo. A v podstate udržať pacientov v bezpečí a spokojných, a môžete sa na to pozrieť, že security through obscurity, čiže toto asi nie je úplne že cesta. Čiže náš návrh je pozrieť sa na tú kybernetickú bezpečnosť trošičku holisticky a posilniť dôveru pacientov v digitálnu transformáciu zdravotníctva. Toto je budúcnosť, ktorá nás čaká, ktorá nás neminie. A my ako výrobcovia medicínskych riešení, čo musíme urobiť? Nejaké minimum, úplne minimum, len preto, aby sa to dalo predávať, alebo aby sme to mohli ďalej posúvať prevádzkovateľom, tak samozrejme, že je to bezpečná architektúra, to je úplne kľúčový element. Nepozerať sa na kybernetickú bezpečnosť už potom v tých neskorších fázach,
keď niekomu niečo dodáte a začnete tam dávať elementy na ochranu, to je samozrejme, že dôležité, ale priniesť ten produkt už tak, v takom stave, aby bol bezpečný, čiže threat and risk analýza, úplne začiatok od requirementov, čiže od požiadaviek, čo by ten systém mal robiť, a bezpečnostná architektúra a design, statická analýza kódu, ale nielen z pohľadu kvality, ale z pohľadu bezpečnosti, konfigurovanie, v neposlednom rade penetračné testovanie a monitorovanie. Monitoring zraniteľnosti, to je úplne kľúčová vec. V súlade so všetkými možnými odporúčaniami monitorovať všetky zraniteľnosti, ktoré máte v produkte. Žiaden produkt nie je sám o sebe, len tak nevisí, používa rôzne komponenty, ktoré majú zraniteľnosti, čiže monitoring týchto komponentov je kľúčový. A v neposlednom rade je to transparentnosť voči zákazníkom, čiže voči prevádzkovateľom medicínskych riešení. Čiže priniesť dopredu, upfront, informácie zákazníkom o zraniteľnostiach, ktoré sa nachádzajú v produktoch. Mať systém včasného varovania, aby zákazníci vedeli a boli dostatočne vopred notifikovaní. A potom, asi to nestačí, čiže aj nejaké odporúčania, čo by tí zákazníci mali robiť v prípade, že my nie sme schopní zabezpečiť takéto opatrenia. A čo by mali prevádzkovatelia medicínskych riešení robiť? Tak samozrejme, že management aktualizácie. Ale management aktualizácie, to je taký buzzword. K tomu predchádza strašne veľa vecí. Asset management je najdôležitejšia, nie najdôležitejšia, ale veľmi dôležitá vec. A pri managemente aktualizácií chcete aktualizovať, ale neviete v podstate, čo máte napojené na sieti. Čiže to musíte mať veľmi dobre zvládnuté. A transparentnosť. Transparentnosť, v podstate je to jeden z kľúčových elementov na to, aby bola kybernetická bezpečnosť účinná a súčinnosť. Samozrejme, že keď dojde ku kybernetickému incidentu, je dôležité o tom informovať všetkých zainteresovaných a zainvolovaných. Je toto, čo sme chceli? Tak ako v reálnom svete, na to, aby ste mohli riadiť motorové vozidlo, potrebujete vodičský preukaz, tak ja hovorím, že máme kybernetickú bezpečnosť ako licenciu na prevádzkovanie v digitálnom svete a staňme sa tými dôveryhodnými partnermi. My, výrobcovia, prevádzkovateľia a štát. Prečo štát? Pretože štát v súčinnosti so svojimi operačnými zložkami, napríklad s CERTom, by mal dohliadať na to, či je kybernetická bezpečnosť v takom stave, ako očakávame. To je v skratke k tejto téme všetko. Tá téma je obsiahla. Ďalšie prípadné otázky odpoviem. Ďakujem veľmi pekne.